opening týchto 4 balíčkov spolu s Perničkom TV. Čaute. Takže Perniček začni, otvori si svoj prvý balíček. Takže zatiaľ tieto dáme tu na bok. Áno, tam to daj, keďže ideme akurát zo školského tripu. Jasné. Takže otvoríme prvý balíček, musíš tomu ísť. Akože toto, dúfam, že to neodsunú strany, kde budem vidieť. Áno, a samozrejme ľudia, máme tu aj takúto bonusovú kartu, ale tu si dáme nakoniec. TikTokery. Takže otváraš to dobre. Je to midfielder. OK, tak otoč svoju prvú kartu. Tak. No to je asi iba nejaká reklama, choď ďalej. Nie, počkaj, to sú ináč otočené ako tie asi. Dobre, to nevadí, otáčaj. Takže prvého tu máme Ismael Saibari. OK, ďalší Je nejaký Derek Cornelius. Potom tu máme Imeles Diaz. Diaz, OK. To čo je? To sú asi tie kluby, netuším. Národnosti. Áno, tu máme aj Česko, či to je nie Česko? Česko, to je Česko. No, dobre, ďalej tu máme Endes Alvarez. Nejaký Mexičan. Dobre, poď ďalej. Nemecko. To je pekný. Nemecko. Počkaj. Prečo to vyzeralo jak hakové krížiky, teda čo? A posledný? Denis Zakaria. Takže teraz som na rade ja. Ja to rovno idem otvoriť. Ja to otvorím jak totálny gigačet. Rovno, bum, bac. Sem si odložíme Máš tam takto. midfieldera. Máme tu defendera. A je to Alidou Seyoub. Neviem, kto to je. Sejdu. Ďalej, tu je ďalší defender. Danilo. Ďalší. Markus Thuram. Forward. To je útočník. To máme Oscar Bob, nejaký Nord. Halandov kamuš. Ďalší tu je nejaký Saglar, bla bla bla. Jose Luis Rodriguez. Jej. To je Christian Pulisic. Však ten hrá v AC Miláne. Áno. A Španiel. potom tu máme Španiela, Den Houston. To je z Madridu. A potom je tu tento nejaký. OK, takže Perniček ide pre svoj ďalší balíček. Môžeš to rovno otvoriť. Ľudia, som si kúpil taký nadýchaný. Je to fakt dobré, ja som to tiež chutnal. Japonský cheesecake. Áno, no dobre, poď to otvárať. Takže podľa mňa tam padne to, čo predtým. Ale hovno. No. A prvý je defender. Kto to je? Logan Costa. Costa, OK. Ďalší je... Ruben Providence. Áno. Forward. To je útočník. Ja viem. Ja nie. A Toto? Sorlot, to je dobre, ten je v... Dobre, nevieš, ďalej ideme. Tam, kde Griezmann bol teda. Defender a... Nejaký Sorlent Polar. Hej. Ramos Sosa. Sosa nejaký. Defender a je to ďalší Nord. A máš tu... A viem, Good Boy. Toho nepoznám síce. OK. OK, a ešte tu máš... Kai Havertz. OK, tak to je dobre. Som na rade ja. Takže teraz som na rade ja a mám tu takýto pekný balíček. Vám spravím trošku ASMR. OK, kašleme na to. Takže otvárame si ho. A teraz otváram ako normálny človek. Samozrejme chvíľka z našej road tripy. Jasné. A prvý máme útočník a je to nejaký Číňan. Yong-Yu Oh. Ďalší je midfielder. OK, ďalší je Jeffen Lerma. Potom tu máme Mešal Barsham. To je z Kataru. Brankár. Znova Huysen. Ďalší Huysen. Potom Gravenberch. Bagdad Bounedia.
toto je Alfonso Davies. No, Alfonso Davies, Yes, sme happy. A posledný tu je nejaký Amrabat. Takže rovno tu máme perníkovi už z toho drbe. Samozrejme tu má skaz ešte pre vás. Perníček. Subscribe, Perníček TV. Áno, no otváraj už. Takže je ťažko. Kým to otvorí, si užite výhľad. OK, otvor to už. No vidíš, že to ide. Defender. Prvý je Defender, to bude zaujímavé. A je to... On hral v Sparte Praha. Jo, tak ten je dobrý. To je presiadol. OK, ďalší je útočník. Jakýsi King Chong. Andrej Kubas. Kubas, OK. Ďalší tu má je... Randall Kulumuani. To je Yes. dobré. OK, choď ďalej. Počkej, tam máš karty. Janik Semeno. Áno, to je jedno. OK, a títo sú... Jordan Rajirelili. Potom Musiala. Čože? Musiala. Ríšo Musiala. Musiala, yes. Pozrite sa na to. Jamal Musiala mu padol. A Jonathan David, aj ten je dobrý. Aj Jonathan David, tak tvoj prvý lucky balíček. OK. Takže ja teraz som na rade, otváram si tento balíček. Takže ja ho otvorím. A prvý tu je Lukášov chleby, perníkov. Takže prvý Ja žerám perníkov. Defender, Robinson, Anthony, útočník, Margarita. Útočník, bla bla bla. Ďalší tu je Junior Alonso, Ter Stegen, ten je dobrý. to je z Bartičky. Hej. Ďalší tu je Kieran Tierney. A toto je kto? Jazy Almanat. Ten je pekný. To je čo? To je Rakúsko. Áno, rakúsky taký. A to je všetko. No. Takže Perník otvára svoj posledný balík. Môžeme vidieť, že tu je bordel. A potom špeciálna karta. Tuto je moja špeciálna karta, aj on má jednu. Ty máš forward a ja mám forward. Ešte nevieme, kto tam je, tak si to ani nebudeme odhalovať. No, máme tu prvého midfieldera a už tady to vidím, že padne niečo dobré. Common Mat Café. Bla bla bla, OK, Defender. Nejaký ďalší, nebudeme čítať tieto mená. OK, to je... OK, nič. Otoč si. Šaka, Granit Šaka. Martin Odegaard, to si robíš srandu. A Harry Kane, Harry Kane. Ríšo. Ty vole, ja som hovoril, že vidím, že padne niečo dobré. Nepadla zlatá karta. Zlatá karta Harryho Kanea. Ešte aj Odegaard. A ešte aj Odegaard. Takže ľudia, ja si pôjdem tiež otvoriť tento balík, môj posledný. A dúfam, že už mi padne niečo dobré. Takže Perník berie kameru. A ja vám to tu poplieskam. Prešťastičko. Odkladá všetko. OK, takže otvárame. A máme prvého brankára. To sme ešte nemali. Nestalo. Poďme, nech tam je Neuer. Dani Esquire, Defender, Manuel Molina, ďalší je Christian, Conan a Bernardo Silva. OK. Ten hrá v City. Ten je tiež dobrý. Gyökeres. OK, nice. Circati. Kto tu je? Salem Al-Dawsari. Keď bol zácnejší, teda známejší. To je Tunis. To je asi Tunis, nie? Tuninsko. Hej, no tak... A ty si mal dosť na nič. No, ja som mal, stop. OK, máme tu naše posledné bonusové kartičky. Obidvaja máme forwarda. Áno, útočníkov. OK, otočíme to za 3, 2, 1. Christian Pulisic.
Chris Wood. Ja mám asi známejšie o dosť. Ja to Pulisica nepoznám. poznám. OK, takže Perníček vyhráva našu Perníček vyhral našu súťaž. Keby ste chceli túto kartu, tak sa dáte 6700 lajkov. A keď chcete tú moju, tak dajte 9000 lajkov. Čaute.